To, že Robert Fico zadlžuje Slovensko dvakrát viac ako Igor Matovič, už dávno viete. No Fico nemá hanby a vaše peňaženky ide zobrať útokom už v tretej konsolidácii. Som Julius Jakab, strážim vaše peniaze a teraz vám ukážem, koľko vám ich Fico zoberie. V prvej konsolidácii vám Fico zvýšil zdravotné odvody, zvýšil 900 poplatkov a znížením odvodu do druhého piliera vám vzal úspory na dôchodoch. Takto od ľudí vyťahuje 1,5 miliardy eur každý jeden rok. V druhej konsolidácii Fico zvýšil DPH na 23%, zaviedol transakčnú daň, zrušil rodičovský dôchodok a rodinám zobral daňový bonus na deti. Opatreniami za 2,7 miliardy priviedol na ľudí chudobu a do obchodov drahotu. No tomu nestačí. Tretia konsolidácia sa ľudí dotkne vo výške 1,7 miliardy každý jeden rok. Zvýšiť chcú daň z nehnuteľností a podľa oficiálnych materiálov Ministerstva financií by chceli dôchodcom znížiť dôchodky, rodiny pripraviť o prídavky na deti, či nezamestnaným zobrať podporu od štátu v tých najhorších chvíľach ich života. Dokopy plánujú vyťahovať z vašich peňaženiek 6 miliárd eur každý jeden rok. Teda 1100 eur od každého obyvateľa Slovenska, či je to kojenec, pracujúci alebo dôchodca. Fico totálne zadlžuje Slovensko, oproti Matovičovi dvojnásobne, a to nemá žiadne krízy. Ekonomiku máme najhoršiu spomedzi európskych krajín. Firmy a živnostníci krachujú. Fico si peniaze požičiava rekordne draho a len úroky sú za jeho vlády trojnásobné. No a k tomu vám vyťahuje ďalšie miliardy z peňaženiek. Je potrebné s tým skončiť. Zbaviť sa vlády, ktorá myslí len na seba a zrušiť všetky nezmysly, ktoré zaviedli. Nie je čas rezignovať na to, ako sa správajú nečestní politici. Je čas zabojovať za Slovensko a znovu ho opraviť. Som Julius Jakab a strážim vaše peniaze. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame alebo TikToku a budete vedieť viac.